Števčík a opäť kandidujem na starostu Starého Mesta. Chcel by som nadviazať na prácu a výsledky môjho 4-ročného starostovania, keď v Starom Meste pribudli 4 nové verejné parky, medzi nimi aj tento park na Šafarikovom námestí, ktorý je známy ako Landererov park. Otvorili sme novú materskú školu na Brňanskej, nové detské jasle na Záhrabskej. Celkovo sme zvýšili kapacitu materských škôl o 100 miest pre staromešťanov. Okrem toho sme zaviedli príspevok pri narodení dieťaťa, príspevok pri nástupe prváka do základnej školy a príspevok pre mnohodetné rodiny. Pripravili sme a začali výstavbu zariadenia opatrovateľskej služby na Palárikovej ulici, ktoré už 2 roky úspešne funguje. Podarilo sa mi zachrániť trh na Žilinskej na 10 rokov. Teraz chcem tento trh zachrániť na Budeme operovať chodníky a cesty na uliciach, kde žijete a kadiaľ chodíte. Chceme znížiť nežiaducí tranzit cez centrum mesta s jednosmernením mestského okruhu. Postavíme novú materskú školu na Mijavskej, otvoríme nový denný stacionár pre seniorov, zrevitalizujeme ďalšie verejné parky. Kandidujem s 20 aktívnymi občanmi, s ktorými chceme pokračovať v práci pre Staré Mesto a jeho obyvateľov. Aby sme to dokázali, potrebujeme vašu pomoc, milí staromešťania. Ďakujem za vašu dôveru.